Dnes k nám do štúdia prišla klientka. Jej vlasy boli veľmi suché, lámavé a nepoddajné. Navyše sa ťažko česali hrebeňom. Naši majstri sa však pustili do premeny jej účesu. Zafarbili odrastené korene a osviežili dĺžku. Potom použili ošetrenie pre zdravý vzhľad, hebkosť a poddajnosť. Tiež sme klientke zahustili vlasy o ďalších 50 gramov. Výsledkom bolo 100 nových prameňov pre úžasnú hustotu. Spokojná klientka zaplatila 540 € za komplexnú procedúru. Teraz má nádherné a zdravé vlasy.